Je úžasné, keď sa človek rozhodne žiť život podľa seba. Prestane myslieť na to, čo si o ňom myslia druhý. A prestane brať aj ohľad na to, čo na ňo povedia ostatní. A myslím si, že toto majú spoločné Shirley Valentine so Zdenou. Že vlastne sa im to ako keby v tom živote spodobuje obidvom. A celá tá téma tej hry je vlastne o tom, ako zobrať ten život do vlastných rúk. A hlavným predpokladom toho, ako začať žiť život podľa seba, je začať zmysluplne pracovať. To znamená, že začať robiť prácu, ktorá nás baví. A to je vlastne aj kredo z Deny, že je vidieť na javisku, že ju to divadlo baví a že tomu divadlu odovzdala celý svoj život. A preto sa tá inscenácia s ňou skúša veľmi dobre. No, museli byť olivy, lebo večer neprišla. Ani na druhý deň ráno. Bežne režisér sedí v hľadisku a je vlastne prvým pozorovateľom hereckých akcií, že vlastne je v polohe prvého diváka. Pri monodráme je to ale inak. Režisér sa stáva vlastne prvým a jediným partnerom toho herca. O to intenzívnejšie vlastne prežíva celú tú situáciu alebo celú tú drámu tej postavy a nesie na bedrách celý ten príbeh tej postavy. A ten zážitok z tohoto skúšobného obdobia je pre mňa o to intenzívnejší. Tak ako sa zladiť s herečkou, ktorá má nejaký vkus? Ja mám nejaký vkus, obidve máme názor na tú rolu. Niekedy to nie je ľahké, ale so Zdenkou ja spolupracujem dlho a máme sa oskúšané, overené a hlavne je to asi o nejakej vzájomnej dôvere. A ja nie som výtvarník, ktorý dáva tie rigorózne, to, takto to chcem, takto si myslím, že je to správne. Ale mňa baví tá spolupráca, keď ten herec vlastne prinesie konštruktívne niečo do toho. A že je to vlastne nejaký dialog o tej postave. Lebo pre herečku v takejto postave je veľmi ťažké vlastne tú postavu odžiť, odinterpretovať a ja jej mám v tom pomôcť. Ja som vlastne nápomocná. Takže nie je dávať prekážky, takže vlastne je to v dialogu. Ja vlastne robím tú profesiu veľmi dlho, ale ja poprvý raz som robila monodrámu a naraz vlastne zistíš, že vôbec nie je jednoduché pre herečku, ktorá nemôže odísť zo scény, len v pauze urobiť nejaké významové zmeny. Takže i keď to vyzerá tak náhodne, tak nie je asi úplne ľahké nájsť tie momenty, kde vlastne herečku prezliesť, kde to zvládne tak, aby mohla odilustrovať niektoré situácie. Tak nie je to úplne také automatické a ľahké, i keď to tak vyzerá v jednej hre. Tak riešili sme to, že jak z toho textu po konzultácii s režisérom, že neideme opisovať dejstva a že hľadáme priestor, ktorý je neutrálny, že my nevieme, či ona čaká na letisku, v hotelovej lobby, v nejakom neutrálnom priestore, či je doma, či už je tam v tom Grécku, či vôbec došla do Grécka. A hlavne, aby to pôsobila taká pekná pasparta pre monodrámu jednej dobrej herečky. No vždy je výzva, záleží od toho, či to je niečo situačné, akčné, alebo je to psychologické a že ten priestor vyžaduje skomorniť, alebo priestor vyžaduje zase expandovať do priestoru. Takže toto je ten prvý prípad, že kde sme potrebuje priestor skomorniť, nerozťahovať sa. Zelená je nádej. A vertikálne steny sú atraktívne, sú súčasťou niečoho, čo je pre nás furt ešte ako keby exotickejšie. Nie je to bežná vec.
pohladila ma po tvári. Inšpiráciu k tejto hudbe som sa skladala vlastne z takých dvoch zložiek. Jedna bola racionálna, že som si vlastne predstavoval to prostredie. Tie hlavné dve zložky sú tam more a žena. Takže som sa snažil, aby to prehováralo k ženám, hlavne tá hudba, aby bola dostatočne romantická, aby niesla so sebou atmosféru mora. A potom som mal taký prístup trošku intuitívny a snažil som sa pracovať tak, že vyťažiť z tej atmosféry. Pozeral som si, ako Zdenka hrá tú danú pasáž a vlastne snažil som sa nechať na sebe zarezonovať tú atmosféru tej scény a snažil som sa nasledovať svoju intuíciu. To znamená, pri prvom motíve, ktorý ma napadol, snažil som sa ho hneď zachytiť, lebo príliš som nechcel špekulovať. V predstavení sa vlastne nachádzajú 4 motívy a každý z nich ma napadol vždy ako prvý, hej, v tej danej chvíli. Vyšiel som postupne od prvej hudby, ktorá začína to predstavenie, až ku koncu, ale vždy som čerpal z toho prvého nápadu, ktorý mi skresol v hlave. Vždy som sa snažil cizelovať ten prvý nápad, prvú tú atmosféru, ktorá častokrát je ťažko zachytiteľná, ťažko človek ju môže uchopiť, a keď začne špekulovať, tak môže sa dostať, môže ho to odladiť niekde inde. Ale chvála Bohu, máme mobilné telefóny, takže hneď som si mohol zaznamenať ten prvý nápad a potom som z neho vždy vychádzal. Každý skladateľ v nejakej scenickej muziky musí pochopiteľne aj tolerovať a vychádzať z predstavy režiséra. Takže na konci prvej časti tá hudba mala prinášať nejaké očakávanie, že sa niečo zo Shirley udeje, a aby sa ľudia tešili na tú druhú časť po pauze, ktorá príde, aby to očakávanie, tá zvedavosť tam bola a aby naznačila to more. A tak som v podstate pri tých vlnách si predstavil, ako violončelo hrá motív. Ja som sa rozhodla hrať Shirley Valentine, lebo mám pocit istého završenia tej mojej roboty v divadle a nie vždy ma naplňa tá práca, keď hrám len také nejaké tie prídavky k nejakým veľkým úlohám. A mám pocit, že práve mám toľko nažitého, mám tú skúsenosť, že som si chcela ešte zmerať, ako to zvládnem, či to dám, či jednoducho dokážem to natlačiť do hlavy, lebo je toho dosť veľa. A chcela by som vlastne istým spôsobom osloviť hlavne ženy. Chcem osloviť hlavne ženy, aby sa nebáli žiť svoje životy podľa toho, ako majú predstavu. Napriek všetkému, že sme už v 21. storočí, mám pocit, že ženy sú stále tie služobnice, domáce a podobne, a stále berú ohľad na deti, na muža, na spoločnosť ako takú, ako sa na nich díva. A ja mám pocit, že ja som žena, ktorá môže byť motivujúca pre také ročníky, ako som ja, a vidím to na mnohých herečkách amerických, ktoré dostávajú v takomto veku nádherné úlohy. A tuto nie je takáto skúsenosť, tu bohužiaľ v seriáloch hrajú mladí ľudia a staré ženy a starí muži sú tam len, ako vravím, deduško, babička a podobne, a mňa to nebaví hrať deduška a babičku. Postava Shirley Valentine pre mňa zaujímavá práve tým, že neudejú sa okolo nej nejaké prevratné záležitosti, ale objaví samu seba. A to je veľmi dôležité. A príde na to, že roky niečo, čo v sebe cítila ako nerozvinuté,
ako nenaplnenú nejakú túžbu a hlavne ja za seba môžem povedať, ja si neviem predstaviť žiť život bez lásky a bez naplnenia tej lásky. A preto sa mi Shirley páči, že zrazu v istom momente sa v nej prebudí ženstvo a zistí, že to je presne, čo človek životu potrebuje. Nepotrebuje mať zámky, nepotrebuje mať jachty a nepotrebuje mať kopce peňazí, ale potrebuje mať dobrý pocit z toho, že žije naplnený život. Raj, človek nemôže utiecť pred životom, ale tentokrát ani život nemôže utiecť predo mňa. Myslím, že Shirley Valentine, tak ako ju Willy Russell napísal, by nám natoľko neoslovila naše publikum, pretože sa to odohráva celé v inom štáte, hovoríme Mildred, hovoríme John a ja neviem, Bobby a ja neviem čo. A nie je to tak celkom adresné a preto sa strašne teším, že môj pán režisér to prepísal istým spôsobom na neutrálne pomenovania postav, ktoré sa zjavujú. Je to on, ona, dcéra a tak ďalej a tak ďalej. A práve preto máme možnosť narábať s tým textom. A myslím, že ten text prináša aj veľa vtipných momentov, kedy dáva priamo ten Russell k tomu tú možnosť zahrať si tú, ktorú malinkú postavičku v takej nejakej skratke a v tom, ako sa prejavuje, alebo zahrať trošičku z toho charakteru. Pričom nemám ambíciu, aby toto predstavenie bolo burleskou. Myslím si, že ani tak sa to nedá hrať, pretože je tam veľa, veľa úvah o živote, o sebe samej, veľa o tom, čo znamená a ako prežiť život, tak nemám ambíciu, aby ľudia sedeli a takzvane chlámali sa od rehotu. Je to o tom, že treba aj vo vážnej veci momentíky odľahčenie a toto, myslím si, táto hra poskytuje. Ja žijem! No, tak samozrejme, že každá postava je hotová v istej chvíli a nedá sa presne povedať, že dnes, posledný deň generálky, keď ju máme, je tá postava hotová. Je to postupné nachádzanie a postupné sa uvoľňovanie v tom priestore a v tej možnosti varírovania medzi tým, čo cítim a medzi tým, čo je požiadavka režiséra a potom nakoniec pevne verím, že tú požiadavku naplním. A ťažšia samozrejme je pre mňa hra submisívnej ženy. Ja som, myslím si, dosť, aspoň teda pre ľudí, tak reprezentujem ženu, ktorá je rozhodná a dokonca majú pocit, že som dominantná vo vzťahu a podobne. Ale nie je to tak. Ja som aj sluštička, ja rada aj slúžim a podobne. Napriek tomu radšej hrám také tie charaktery v divadle, kde je to tá žena taká určujúca. No a preto pre mňa tá prvá časť, kedy ona kým sa objaví a je v takej submisívnejšej podobe a polohe, je pre mňa ťažšia. Ale napriek všetkému nie na dlho sa tá žena dostane do polohy, že by bola nejaká zrazu rozkazovačná alebo podobne. Je to len o tom, že zrazu všetko môže robiť s ľahkosťou a cíti sa v tom, čo práve robí. A napriek tomu, že zostane znovu tou, ktorá obsluhuje a posluhuje iným, že je v tom slobodná a že je to práve to, čo chce. Aj sa smiala. A často. Aj s ním. Napríklad, keď niečo spolu robili. Keď napríklad prerábali kuchyňu a malo. Mám predstavu a preto verím, že publikum, ktoré príde na moju poslednú generálku, bude práve to, ktoré bude pozitívne predpojaté, čo je veľmi dôležité. Že nie, že no, ukáž sa, ale ako tešíme sa, že znovu môžeme po takej dlhej dobe si sadnúť a počúvať pekné texty a prípadne sa možno aj zasmiať a podobne, ale že to budú ľudia, ktorí budú ochotní počúvať, čo je najdôležitejšie, lebo nie každý muž vie počúvať. A väčšinou si myslia, že musia zobrať rozhovor do vlastných rúk. Ale tentokrát bude ten rozhovor v mojich rukách.